Opýtam sa správne, ak sa opýtam, že ide tu o ľad. Nie. Dobre, že nejde o ľad, lebo vodka e, s Nezabrza. ľadom škodí na pe pečení. Džin s ľadom škodí e, ľadvinám zase. Rum s ľadom strašne škodí žalúdku. Ten ľad je hrozne škodlý. <laughs> Hroz, <laughs> hrozne. Je. Dobre, že vy toto Dobre, neriešite. Nech Ečka. Okay. <laughs>